Ušli sme z Ukrajiny, pretože doma je vojnový stav. Rusko vtrhlo do našej krajiny a požaduje výmenu politických špičiek. Doma sme neustále počúvali zvuky sirén a výbuchy. V Kieve a Charkove dokonca už strieľajú aj na civilistov. Práve kvôli tomu som sa rozhodol zobrať mladšieho brata a utiecť. Momentálne debatujeme s mladými ľuďmi a s učiteľmi o tom, ako prichádza k vojne. Keď sa jednoducho raz niekto rozhodne, že chce ničiť a zabíjať, tak čo s tým? Tá strašná skúsenosť, že ako človek dokáže ubližovať a ešte si to vie zdôvodniť aj racionálne, tak to bol riadny budíček pre mňa. Ja som si myslel, že to bude o tej dve oblasti najvýchodnejšie, ale že to bude takáto tragédia, tak to mi ani vo sne nenapadlo. Ako myslieť si, že zrazu sa vráti ten svet, ktorý tu bol, ten je definitívne mŕtvý, ten už nikdy nebude. Poďme si pozrieť tento projektik, čo máš pred sebou na stole. To sú fotky, portréty utekajúcich ľudí z Ukrajiny, ktoré nafotila Janka Rajcová. Nafotila ich už takmer 100. Skús sa v tom pohrábať a kto by ti padol do oka, kto ti je taký blízky, tak toho si vyber. Je ich tam dosť, tak sa v tom môžeš kľudne prehrábať. Ja ich mám stovky v hlave. A úplne konkrétnych, ktorí sú aj tu. Viem. Ja som si to trocha pozeral, jak si ty sem prišiel. Vieš, ja mám presne tieto výrazy z Bosny, z Chorvátska, zo Srbska, to je furt to isté. Každý úder má svoju ruku, hej? Každý výstrel má svoj prst, hej? Že za každým spôsobením bolesti je konkrétny človek, nikto masový. Hej? A aj deckám, aj učiteľom hovoríme, a mne na tom naozaj veľmi záleží, a to hovorím všade, že vojna nie je štatistika. Jednoducho, keď vidím tie zbombardované domy, tieto hrozne smutné tváre, tak za tým je osud každého jedného človeka. Že keď si predstavím, že do nášho paneláku by strelil niekto, tak jednoducho ja už len prídem o svoj kútik kreslo, kde rád pod oknom čítam knihy. Jednoducho to je moje súkromie. Títo ľudia prišli absolútne o všetko. Možno majú mobil, ale oni majú svoj kút, oni majú svoju šálku, oni majú svoju obľúbenú fotku, im sa rozletel notebook na 1 000 000 kusov, oni nemajú nič, len to, čo vedia a čím sú. To mi hovoria tieto fotky.
deťmi to je veľmi, veľmi emocionálne, silné, obdivujem tie ženy a som vďačný, že môžu byť niekde v bezpečí. Hej, že o tom sa dá rozprávať rôznym spôsobom. Vo všetkých očiach je rôzny smútok, celkom prirodzený. Môžeme si potom povedať jednu alebo druhú. Tuto je mladá žena, čo má 28 a evidentne si nepredstavovala 22. rok, že bude sama a v 28 človek tu žije a rozmýšľa úplne o niečom inom. Že toto je veľmi silné. A potom títo chalani dvaja. Veľmi myslím na chalanov, ktorí boli v našom projekte. Oni mali v tom roku 2017 až 2019 tých 17-18 rokov. Neviem, kde tí chlapci sú. Sem tam sa nejaký myhne na Facebooku, ale to boli tak šikovní chalani, jak sú všade na svete a na tých myslím asi najčastejšie. Skús prečítať ich mená a nájdeme ti... Andrej a Roma. Máme ich príbeh, tak prosím ťa, prečítaj ich pre ostatných. Andrej má 23 rokov a Roma 15. Ušli sme z Ukrajiny, pretože doma je vojnový stav. Rusko vtrhlo do našej krajiny a požaduje výmenu politických špičiek. Doma sme neustále počúvali zvuky sirén a výbuchy. V Kieve a Charkove dokonca už strieľajú aj na civilistov. Práve kvôli tomu som sa rozhodol zobrať mladšieho brata a utiecť. Nemal by v niečom takom vyrastať. Ľudia v Rusku si myslia, že sme tu všetci nacionalisti, ale mýlia sa. Sme obyčajní ľudia, tak ako ja. Sme dobrý a mierumilovný národ, nádherná krajina. Nerozumiem, kvôli čomu nás napadli. Vladimír Vladimirovič Putin. Ak vám ešte nejaký mozog zostal, ak vôbec rozmýšľate svojou hlavou, ste predsa prezident veľkého štátu. Kvôli vám budú vaši občania trpieť. Vy možno niekde tam v bunkri prežijete, ale národ bude čeliť ekonomickým, vojenským a iným problémom. Celý svet je s Ukrajinou a vy ste sám. To si zapamätajte. Mama a otec umreli 3 roky nazad. Veľmi zle to vplývalo na psychiku môjho mladšieho brata a teraz ešte aj táto vojna. Musel som ho zobrať preč a ochrániť. Nesmie to vidieť. Skúsime to všetko prečkať a potom uvidíme. Tu sa o nás veľmi dobre starajú, nakrmia nás, dajú oblečenie, keď treba aj peniaze. Chcem všetkým odporúčiť, aby prišli práve sem, na Slovensko. Na Slovensko sme prišli pred 2 dňami. Cesta nám trvala približne 2 dní. Dlhšie kvôli checkpointom, kde nás kontrolovali. Mne robili problémy, pretože mám viac ako 18 rokov a neverili mi, že Roma je môj brat. Mysleli si, že chcem utiecť. Na hraniciach sme čakali asi 4 hodiny. Tam nám už pomáhali a hovorili, kam máme ísť a čo máme robiť. Doma v Odese som pracoval na stavbách. Maľoval som, robil štukatúry, kvalitné rekonštrukcie, všetci moji zákazníci boli spokojní. Tento rok som chcel s kamarátom začať podnikať, keďže minulý rok sme to vyskúšali a celkom sa nám darilo. Bohužiaľ, prišli Rusi a museli sme utiecť. Brat študuje, je prvák na námorníckej škole. Darilo sa mu tam. Mal by teraz skončiť 1. ročník, potom ešte 2 a mohol sa vrhnúť do života. Ale vidíte,
Všetko sa zvrtlo a teraz budúcnosť je neistá. Áno. Tie príbehy sú jak cez kopírák. A my sa fakt... Nie, že nevieme, nechceme poučiť, my to nechceme vidieť. A tá stará skúsenosť je, že kto sa nevie poučiť, tak si to musí zopakovať.